YouTube, ja ťa zdravím, máme tu pondelok a začíname takto. Nie, že by to bolo zmrznuté, ale je to zmrznuté, takže baterka už asi čau. Má už nejakých 5 rokov, takže ani sa tomu dajak nečudujem. Ale uvidíme, no, dáme to nabiť a tak. Dúfam, že máte lepšie pondelky. Pocku ti tam garne. Bude konto. Tréning a pocka. Takže máme tu bravčovú masť. Preto používam bravčovú masť, lebo bravčová masť mi chutí a taktiež sa mi strašne dobre na tom varí, lebo znesie oveľa väčšiu teplotu, čiže tým pádom jednoducho povedané tá masť sa neprepáli a nezhorí, takže kľudne môžete na tom urobiť hocičo. Hej, preto je to aj masť, ktorá je určená hlavne na vypražané veci, ale prečo nie? Prečo by sme ju nemohli použiť príklad k vajíčkom? Proste to množstvo, ktoré ja osobne používam, tak je úplne že zanedbateľné, čo sa týka toho, že niekto povie, že bravčová masť je škodlivá. Nemyslím si to. Je to prospešný tuk živočíšny, ktorý má svoje benefity a mňa je chutiť, takže zaručujem to skrz tej chuti. Skrz tej chuti. Je veľa ľudí, veľa názorov, niekto tie živočíšne tuky kritizuje, ale za mňa nie je čo kritizovať. Kebyže si budem všetko odopierať, ako každý tvrdí, tak si myslím, že by sme v konečnom dôsledku nejedli nič. Pripravíme si misku. Misku si pripravíme na vôčky. V tomto momente som skúšal, že či je to konkrétne 330 ml pohár, lebo bude to aj tip, je to tip aj pre ľudí, ktorí nemajú čas, alebo sa im nechce vážiť, alebo hoci čo iné. Aj keď za mňa to váženie by som povedal, že je fakt, že úplne ľahká vec, lebo neviem, nemyslím si, že je to strata času, aj keď fakt, že pre mňa osobne, keď si pripravujem jedlo, tak zvážiť niečo je fakt, že minimum, proste položiť, odobrať, hodiť, hej, nasypať. Myslím si, že je to úplne, že v pohode. Je pravda, ja už to robím nejaký ten čas, takže možno to tak nepociťujem, ako niekto to s tým začne. Máme tu vočky, ktoré si budeme zisťovať, že pri akom bode bude 100 gramov. Lebo o tom mi išlo v tomto videu, aj zistiť, že tí, ktorí si nechcú vážiť a myslia si, že tento spôsob bude jednoduchší, tak môžu to vyskúšať takto. Je to úplne že jednoduché, nasypať vočky do šálky, hej, aktuálne je tam 100 gramov, čiže asi toľko od oka je 100 gramov v šálke, 330 ml.
Takže kto nechce si vážiť jedlo, tak môže to robiť takouto formou. Je to výhoda aj v tom, popravde, že väčšinou tie šálky 330 ml človek používa na kávu, takže ten, kto si robí kávu na raňajky, lepšie podané k raňajkám, tak si to môže spraviť takouto formou, že do tej šálky, kde si robí kávu, si prvé odváži tie suroviny a potom si v nej spraví kávu. Čiže je to aj tak využiteľné. No a teraz to vysypeme do misky, kde máme konkrétnu porciu 100 gramov. Za mňa 100 gramov je taká, som povedal, ideálna porcia pre muža, ktorý má takú, by som povedal, mužskú váhu, čo je o 75 kg vyššie, lebo ako vravím, môj jedolníček je poskladaný z toho, že mám prácu, ktorú robím počas dňa a k tomu chodím ešte cvičiť, takže ten výdej tam je veľký, preto je aj tak nastavený ten jedálniček. Na tú masť si dáme vajíčka, 1, 2, 3 vajíčko. Pravde neviem, niekedy si dám 4, niekedy 5, ale tie vajíčka na raňajky extra neriešim teraz. 4 vajíčka na raňajky, niekedy si viem dať 4, niekedy 5. Ako vravím, teraz nemám tú stravu takú striktnú, že by som, neviem, vážil každé vajco a povedal si, dal som 5 vajc, a teraz čo? Ne, proste dám si 4, dám si 5, kedy ako. Prečo práve vočky? Vočky z toho dôvodu, že je to dobrý plnohodnotný zdroj sacharidov, ktorý obsahuje vlákninu a za mňa na ráno sú vočky ideálny príjem, čo sa týka sacharidov, lebo sa vstrebajú pomaly s tým, že majú vlákninu, ktorá spomalí to vstrebanie tých sacharidov a je tam lepšia citlivosť na inzulín, čiže po týchto raňajkách aspoň mne, nevyskočí hore inzulín, čiže za mňa je to úplne že v pohode. Tým, že aj keď je to väčšie množstvo sacharidov, tak nerobí mi to problém. Čo sa týka inzulínu. A taktiež ja si robím teraz veľké raňajky, lebo nie, že by som nemal čas, alebo by sa mi nechcelo, tráviť v kuchyni veľa času, ale takto mi to sedí, proste najem sa ráno, veľké ranné jedlo si dám a potom mám pokoj do obeda. Tie vočky som dal do mikrovlnky. Vočky vyberáme z mikrovlnky, premiešame. Ideálne je spraviť vočky v mikrovlnke takým štýlom, že na tých 100 gramov dáte nejakých 500 ml vody a dáte do mikrovlnky. A nemusí byť ani že studená, ani taká proste vlážna. Dáte to do mikrovlnky na nejakých 5 minút, lebo fakt to množstvo, dokedy sa to nahreje, tak to potreba záleží od toho, že akú máte ešte mikrovlnku. V mojom prípade to je také, že musím dať do mikrovlnky na nejakých 5 minút, vyberem vonku, zamiešam a zase dávam na tých 5 minút. Chcem, že by fakt tie vočky boli keby a nie že riedke ani husté, také, aby mali takú tú ideálnu konzistenciu. Niekedy sa mi to podarí, niekedy nie. Nehovorím, že ja som dokonalý v tomto smere, ale snažím sa vždy docieliť takú tú konzistenciu, ktorá nie je ani riedka, ani hustá, lebo zase betonárku vieme spraviť každý, tak kedy fakt to je akože betón, proste môžeme s tým murovať steny, ale mne osobne viac sa vyhovuje taká tá, by som povedal, taký ten stred. Lebo zase tú riadku nemusím, lebo to je polievka, ale taký ten stred je úplne, že za mňa top. Treba si odsledovať, čiže ako vravím, dám prvýkrát na nejakých 5 minút, vyberem vonku, zamiešam, vidím, že to je stále riedke, zase to dám na tých 5 minút, vidím, že to je také, že viacej hustejšie, že nie je to ani riedke, ani úplne, že betón, tak tedy to nechám tak, proste sa hrajem s tou konzistenciou
a, a tak. Ale to každý príde na to, nie je to nič rôzne. Keď to zvládnem ja, tak to zvládneš aj ty. A uvidíš, že po týždni to bude oveľa ľahšie ako hneď ten prvý deň. Máš akurát tú výhodu, že ti dávam rýchly video návod k tomu, ako to proste spraviť, čo najrýchlejšie, v najkratšom čase a najnenáročnejšie, lebo fakt akože myslím si, že pripraviť raňajky môjho typu je fakt, že dokopy 10 minút, lebo už aspoň pre mňa, proste keď viem presný systém, že čo a ako, tak mne to osobne trvá pripraviť dokopy vajíčka so tou kašou maximálne tých 10 minút. Takže do 10 minút máš plnohodnotné jedlo, ktoré zješ ráno a ďalšie máš na obed. Čiže ako väčšina ľudí, ktorí pracujeme 8 hodín denne v práci, tak je to pre teba, by som povedal, úplne že fresh, lebo ráno sa naješ, potom máš 4 hodiny si v práci, čiže nemusíš riešiť nič, lebo ráno si mal veľké jedlo, ktoré ti vystačí až do obeda. Čiže aj z toho časového hľadiska si proste pohode na tom. No a potom samozrejme máš obed. Čiže dá si obed. Obed väčšinou preferujem v práci taký ľahší, aby človek mohol vykonávať danú prácu, lebo ako vravím, väčšinou moje jedla aj môj jedálniček je stavaný pre tých ľudí, ktorí majú fyzicky na ročnú prácu, čiže by som úplne že zvolil ľahšie jedlo, napríklad rýžu, mäso, kurácie. Kľudne by som sa nebal aj príklad zemiakov. Tie viacej zasytia, ale kebyže príklad zvolíš rýžu, mäso, k tomu nejakú zeleninu, tak by som ešte po nejakých 2 hodinách dal tam nejaký snack. Proste niečo menšie pod zub, aby si potom ďalšie 2 hodiny mohol robiť ďalej a nebol hladný. A keď prídeš domov, tak už sa kľudne náješ v pohode. Je pravda, záleží od toho, že aký má človek ten deň, aký má režim. Niekedy proste ani nemá chuť ani jesť. Takže myslím si, že ten, ktorý má plnohodnotnú stravu a celkovo sa trošku zaoberá to, čo je, tak myslím si, že ten človek bude potrebovať jesť. Lebo potom to podľa seba. Ja tiež niekedy, keď som proste sa týmto nezaoberal, tak som to neriešil, absolútne mi to bolo jedno. Ale potom niekedy som začal pociťovať také tie pocity, že som hladný a prečo som hladný, keď som jedol a som slabý, som taký, som hen taký, hej. A potom som začal prichádzať na to, že dobre, tu si pridáme nejaké ovocie do tejto kaše. Ja pridávam väčšinou túto lestus bez na ráno. Ešte viem pridávať čučoriedky, tie mi tiež chutia. Toto ovocie väčšinou pridávam, keď nejdem na tréning ranný, tak si dám takéto ovocie. Kebyže idem na tréning, tak si tam dám banán. Skrz toho, že banán obsahuje rýchle cukry a taktiež obsahuje draslík. Ale strašne ma to zaujímalo, proste chcel som byť úplne, že v pohode, čo sa týka toho, že keď som v práci, tak chcel som mať ten výkon požadovaný tomu, ktorý mal byť. Tak som to riešil tak, že ma zaujímalo, prečo som slabý. Tu pridávam škoricu za mňa fakt, že top vec do kaši. Rád dávam, hej, taktiež ako kakao. Kakao za mňa tiež super vec. Niekomu to možno nemusí chutiť, niekomu áno. Popravde mne to chutí, lebo dá takú zvláštnu chuť, takú tú trošku horkástu, čo mi chutí. Takže úplne ľahké, bežné,
suroviny používam, ktoré sú za mňa fakt, že plnohodnotné a dajú telu to, čo potrebuješ. Tá strava fakt, že je kľúčová, čo sa týka toho výkonu práci. Samozrejme aj regenerácie. Takže preto to robím aj teraz, že ukazujem ľuďom, že ako to mám ja, aby si každý z toho zobral to, čo potrebuje vedieť. Ak napríklad pociťuje nejaké také pocity, že má problém s výkonom práci, je slabý, alebo proste má trošku nadváhu, má podváhu a chcel by niečo s tým zmeniť, tak kľudne sa môže politika inšpirovať mojou stravou, mojim jedálničkom. Nie je to určené pre každého, hej, lebo máme tu ľudí, ktorí majú nejaké intolerancie na určité potraviny. Každý by sme si mali na sebe odsledovať, čo je pre mňa vhodné, hej. Je pravda, niekedy to je ťažké odhadnúť, lebo na výzore a na takej tej sile, čo sa týka počas dňa, je to ťažké odhadnúť, ale niekde treba začať. Niekde treba začať a poviem vám popravde, váha je len číslo. Tí, ktorí sa radia váhou, tak neodporúčal by som to hrotiť až do úplných, že nezmyslov. Skôr by som si dal odporúčanie od nejakého odborníka. Nemyslím tým mňa, hej, tu si zaujímam kávu. Keď mám deň, kedy nejdem cvičiť, tak kávu si robím doma. Ako stále používam Nesku, za mňa to je káva, ktorá mi chutí ako poprácka. Je pravda, trošku som to asi spravil zle, keďže mám poprácku šálku a spravil som si do nej Nesku. Akože, nie, že by som tým chcel niekoho uraziť, hej, ale mám svoju šálku, takú žltú, ktorú, to je tiež iný príbeh, takže ešte raz si zobrazíme svoje jedlo. Chvíľu vám poviem ten príbeh. Čiže máme tu ovsenú kašu, ovocie, kávu, vitamín D, omega 3, pečivo, 4 vajíčka. To sú moje raňajky. To sú moje raňajky, ktoré každé ráno jedávam. Niekedy sú tam nejaké zmeny, hej, ale toto je taký ten základ, ktorý je každé ráno. A ako vravím, mám veľké raňajky, po ktorých mám až obed. Takto mi to vyhovuje skrz aj môjho režimu, aj celkovo veci, ktoré sa odohrávajú v mojom živote. Ešte dodám za tú šálku, hej, mám svoju šálku, takú žltú, nemám ju pri sebe, ale keď budem pridávať storku po tomto videu, tak vám sfotím tú šálku v tej storke a napíšem vám, že o tejto šálke som hovoril vo videu. Takže mám svoju šálku, takú žltú, menšiu, ktorú používam originál na tú kávu. To nie, že by bola šálka, skôr je to taký ten hrnček, ktorý som získal na pumpe, takzvanej Shell, kde som natankoval viac ako 30 litrov paliva, tak som dostal šálku. Dobre, zaplatil som za ňu plus tým 30 litrom paliva som ešte musel za tú šálku doplatiť nejakých 6 eur, 7? Neviem presne, bolo to už dávnejšie, nejaké ročky dozadu. No a tá šálka je moja taká tá, že neviem prečo, ale také strašne veľmi obľúbené, lebo je menšia a na tú kávu je, že úplne, že ideálna. Mám tu zdroj, ktorý sa mi podarilo zohnať za pomoci mojej mamy. Ďakujem, mami. Hej, mal by byť funkčný, čiže skúsime si ho zapojiť a uvidíme, že čo to spraví. Je dokonca aj trošku silnejší. Ten starý bol 350, tento je 400, čiže je to oveľa lepšie. Takže uvidíme, ako to bude ísť. Počítač máme ako keby vo zbratom stave, čiže malo by to fungovať. No.
Takže takto. No, один. No, tu je druhý. A teraz jeden gombík a druhý gombík. Lukáš, ty si frajer. Behla nám takáto obrazovka. Takže dajte nejaký problém. Ideme hľadať príčinu. Takže